Chlapcem sa na jar akosi nedarí. Prehrali doma s Cíferom a nebodovali ani v Siladiciach. Pred tretím jarným zápasom mal tréner jasnú predstavu o tom, čo treba. Musíme vyhrať, nič iné nám nezostáva. Takže ideme hrať na víťazstvo. A s čím prišli do Dechtíc Voďarady? Trošku máme problém s kádrom. Poviem pravdu, máme zranených aj dlhodobo, aj teraz chorých troch, takže každopádne z taktiku trošku defenzívu, hrať na nejaké také kontry a tak. V podstate tak aj hrávame stále vonku. No. Disciplína, organizovaná obrana a navoláke breaky. Nebudeme sa vyložené brániť, aj v klube sme vyložené nebránili. Hráme futbal kombinačný, všetko, ale už skôr by som povedal, že trošku tú defenzívu viac posilňujeme. Máme aj starších, hovorím, tí mladší chýbajú teraz nám, ešte teraz sa mi stopia zranil. Dechtice sa snažili od začiatku súpera zatlačiť. Hneď v prvej minúte sa dostali do tesnej blízkosti súperovej brány, ale nebolo z toho nič. No naopak, v 5. minúte si po ľavej strane nabehol Martin Dubovský, ani dvaja obrancovia mu nedokázali zabrániť, aby vystrelil. Na jeho strelu z diaľky si možno až príliš stojací Kúdela síce šiahol, ale nezabránil tomu, aby sa Voďarady ujali vedenia. Voďarady sa potom ešte viac stiahli do obrany a hrozili iba rýchlymi brejkami. Cez prehustenú obranu Voďarad sa Dechtice dostávali iba ťažko. V 12. minúte prihral Jurka s Markovi Maškovi na hranicu 16. Ten pritukol voľnému Kunkovi, ale jeho nepríliš prudká strela skončila v náruči brankára Bachraté. Krátko na to fauloval Cíferský Krývanek a v smutnej vzdialenosti od Bachratého bránky, ale prudká strela Emila Svinu z priamého kopu skončila na múre. O necelé 2 minúty loptu vybojoval Martin Drgoň, prudko vypálil a nechýbalo veľa. Vyrovnať mohol aj Kunka po Maškovej prihrávke, ale tiesnený pozornými obrancami súpera nemohol dať strele potrebnú razanciu a smer. Po Jurkasovej prihrávke Kunka skúšal šťastie ísť z diaľky, ale chýbali centimetre. Po centri Martina Drgoňa hlavičkoval ideálne postavený Jurkas iba do plica braniaceho páleníka a do následnej Krivanekovej strely sa postavil Bystrík Rosipal. Celú akciu napokon ukončil brankár hostí Bachraté. Priťažená obrana hostí ustala i túto akciu. Tlak Dechtíc pokračoval a v 35. minúte Kondákor dosť zbytočne fauloval pri rohu pokutového územia Marika Mašku. Loptu si postavil Matúš Kunka, jeho peknú strelu, ktorou odstrelil múr, brankár stihol vyraziť, ale odrazenú strelu trafil presne hlavou Filip Smero, bol vyrovnaný. Mali sme hrať presnejšie, kratšie prihrávky a smerom dopredu. Mnoho priestoru sme nahávali súperovi, hlavné teda mali v obrane 10 hráčov a to sa ťažko potom tam niečo tvorí. Prvý polčas, ktorý stručne zhodnotil dechtický futbalový zanietenec, bývalý hráč a úspešný funkcionár Pavol Tomáška, skončil remízou a Dechtičania verili, že to najhoršie je už za nimi. Aj druhý polčas začal pre Dechtice nešťastne. Už v 49. minúte po rohu páleníka ideálne hlavou trafil Cíferský a hostia boli opäť na koni. V čase kulminujúcej snahy o vyrovnanie zachytil Markovú Maškovú prihrávku pozorne brániaci obranca hostí. Jeho oslobodzujúci odkop zachytil síce Emil Sliva, ale jeho pokus o vrátenie lopty do pokutového územia vystihol Patrik Páleník a poslal do brejku Martina Dubovského, ktorý z dechtických obrancov urobil len prizerajúcich sa štatistov a pohodlne dal svoj dnešný druhý gól. Na ihrisku vystriedal Krivaneka tretí s bratov Maškovcov Pavol a Dechtice vrhli všetky síly do útoku, ale napriek obrovskej prevahe sa nepodarilo ani len vážne ohroziť Bachratého bránku. Daj!
keď sa už zdalo, že síce disciplinovaná, ale predsa len preťažená obrana Voderád by mohla kapitulovať, zachytil Cifersky komadelovú prihrávku do pokutového územia a takmer presne sa opakovala situácia zo 60. minúty. Lopta sa dostala z Martinovi Dubovskému, ktorému dvaja dechtickí zadáci ani v najmenšom nezabránili pohodlne skórovať a skompletovať svoj dnešný hetrik. Ja dúfam každý zápas, že dám nejaký ten gólik. Hrám útočníka, na to som tam. To, že sa to podarilo v Dechticách, je o to lepšie. Máme 3 body, to je podstatné pre nás. Tak super mal viacej z hry. My sme hrali na brejky, išli sme do otvorenej obrany prakticky a to sme využili. Vonku nemáme inú šancu, máme v podstate jedného útočníka staršieho, ktorý už horšie behá. A ten mladý chalan tak hráme na brejky. My tí brejky, vždy sa nám pritrafí, že 3-4 cez zápas máme. Takže dneska sme mali v podstate 2-3 breaky, z toho sme dali gól, dali sme z rohu, z hlavičky gól a to rozhodlo zápas. Voderady vonku bodovali a majú z doterajších 3 jarných zápasov plný bodový zisk. Naopak Dechtice ešte na jar bod nezískali. V troch strel sme dostali 4 góly, po individuálnych chybách sme si prehrali zápas. A v domácom zápase bez srdca a nasadenia sa nedá hrať futbal. Dechtice boli známe, že bojovali, dreli a toto v tejto jarnej časti na tomto mužstve nevidím. Prehrali sme si to taktickými chybami a slabým výkonom a pohybom. Tlak sme mali, loptu sme mali držanie, ale to dneska vo futbale nič znamená. Super bol efektívny, využil 3 brejky a zaslúžene vyhral to. A keď si niekto myslí, že takýto jednoznačný výsledok v prospech hostí by nikto netipoval, pozrite si, čo pred zápasom povedali fanúškovia hostí. Koľko to tipujete? 1-2. 4-1. 4-1, čo si mali 4-1? Dobre. 1-4.